Ahojte, ja som Noro a dneska mám pre vás pripravené video, ktoré bude úplne iné oproti tomu, čo točím bežne. Dneska som sa rozhodol natočiť iba taký update toho, čo mám nové, respektíve ešte nemám, ale dneska to príde kuriérom a veľmi sa na to teším. Takže si počkáme na to, kým zazvoní telefón, kým nám donesie kuriér balíček a uvidíme, čo v ňom bude. Je to tu, na tento balík som sa tešil už poriadne dlho. Ideme si ho rozbaliť. No máme to tu. Teším sa, mega sa teším, lebo tento balík posunie moje videá a nielen videá, celkovo všetko čo robím, posunie na vyšší level. Neviem, kde to má vrch, ale asi podľa všetkého takto to má byť. Faktúra. Tu je taška, to ešte nie je to podstatné. Dobre, tu máme baterky a podobné veci, to si necháme na neskôr. A teraz to hlavné, ja už to vidím a veľmi sa teším. Nový Mavic. Pôvodne som chcel síce kúpiť Phantoma, ale som rozmýšľal, že na čo to vlastne reálne využijem. Ja to chcem hlavne na cestovanie a na cestovanie treba drona čo najmenšieho a Mavic je na to najlepší na trhu. No poďme si ho rozbaliť. Ešte ani ja som nikdy Mavica v ruke ani nedržal. Takže bude to aj pre mňa úplne nová skúsenosť. Jaj. Aha. Krása vec. No je fakt maličký. Toto sa fakt zmestí do hociakej taštičky, do hociakého ruksaku na cestovanie ako stvorené. Není to žiaden nejaký úplne, že plast, ktorý by tu nejako nedoliehal, všetko krásne pasuje. Mega. Máme ho poskladaný, celý droník. Ja by som ho najradšej zapol už teraz, ale lietať s ním vnútri to určite nie je dobrý nápad a vonku tak strašne fúka, že to je úplne o ničom. Ale našťastie máme jeden zázrak a to sa volá Edit. Takže tak počasie už máme dobre, síce stále fúka, ale už aspoň neprší, takže ideme si ho vyskúšať. Čo by som ešte povedal je, že tieto DJI Mavicy sú vlastne celosvetovo vypredané a ja som čakal, že na toho svojho budem čakať približne nejaké 2 mesiace, ale fakt môžem poďakovať obchodu smartwear.sk, ktorí mi ho zabezpečili asi za týždeň a pol, odkedy som si ho objednal. Fakt som to nečakal, bolo to fakt rýchle. Dobrá práca, Smartwear. Kebyže si chcete niečo od nich aj vy objednať, tak vám dám link do popisu, fakt odporúčam ten obchod, veľmi dobrá komunikácia s nimi. No a pomaly môžeme prejsť k vyskúšaniu Mavica. Ešte by som povedal, že taká výhoda, ktorú ja mám, je, že mám teda licenciu na lietanie, takže môžem si lietať a poďme na to rovno. V tráve je trošku nevýhoda to, že ten dron má taký nízky profil, tým pádom leží takto veľmi nízučko a ľahko sa vám zašpinia vrtuľky, ale doteraz nie je také podstatné a ideme lietať. Nádherne drží v jednej výške